Bál som sa o teba. Odpusť. Teda? Ja neviem. Ľúbim ťa, Julia. V slovenskom znení účinkovali Zdena Studenková, Pavol Višňovský, Dušan Taragel, Ida Rapajčová, Juliana Mrvová a iní. Slovenské znenie pripravila hlavná redakcia programov zo zahraničia Bratislava. Strih Helena Pašová. Zvuk Vlado Lenko. Vedúci výrobného štábu Eduard Filo. Asistentka réžie Alžbeta Flaková-Holecová. Dramaturgia Jasna Navrátilová. Odborná spolupráca doktorka Judita Šudová. Preklad Helena Sumbalová. Dialógy Soňa Kodajová. Réžia slovenského znenia Etela Balgová-Harantová. Uviedli sme film britskej televíznej spoločnosti BBC Si úžasná. Volám sa Kodak 735. Som ľahko ovládateľný, sám prevíjam a nastavujem citlivosť filmu. Sloním, zaostrujem, prisvetľujem. Kto si ma kúpi, získa navyše film Kodak a 2 batérie. Ak prinesiete akýkoľvek vyslúžilý fotoaparát, získate zľavu 200 korún. Celkom ušetríte takmer 400 korún. Kodak komplet 735. Náramkové hodinky Casio dokáží i tohle. Chcete-li si změřit krevní tlak, stačí pouhý dotyk. Hodinky uchovávají 30 údajů o naměřeném krevním tlaku. Snadno zjistíte každou změnu. Pro vaše zdraví, kdykoliv, kdekoliv. Hodinky, které měří krevní tlak. Náramkové hodinky Casio. Zase si sa spletil a zašpinil, však? Ahoj. Počkaj, lebo sa zamažeš. Chceš sa usprchovať? To je sila. Dám to do poriadku. Žiadny problém pre Tix. Nie len silnú špinu, ale aj zápach odstráni dvojaká účinnosť Tixu. A dá vašej bielizni vôňu čistoty. Je čistá. A vonia? Nádherne sviežo. Podarilo sa ti to. Ja zajtra tiež prídem taký špinavý. Tix odstráni zápach a špinu teraz aj s vôňou citrónu a za dobrú cenu. Právna poisťovňa Erko. Váš súkromný aniel. Hollywood. Svieží chuť má. Švíkačka tvá. Hollywood je báječná. Svieží. Švíkačka tvá.
Vyberáte si vzrušujúce vozidlo? Buďte šikovní. Nedajte sa zmiasť. Trvajte na nemeckej kvalite. Požadujte dokonalé vybavenie, ale neplaťte viac, než je nutné. Šikovní si vyberajú Opel Vectra. Nové bezpečnostné prvky, nový štýl a premyslenú technológiu. Takže vypnite ostatné a otočte kľúčikom nového vozidla Opel Vectra 1993. Buďte šikovní. Premýšľajte o všetkých silách na tejto zemi. O sile prírody a ľudskej vôle. O sile ducha, rýchlosti a predurčenia. A uvedomte si, že spomedzi všetkých týchto síl nie je dôležitejšie, než je tá, ktorá je v mysliach nás všetkých. Sila poznávať, komunikovať, predstavovať si, tvoriť. Sila toho najlepšieho vo vás. Stavebné sporenie znamená získať 40% prémiu. Do 31.12. môžete mať plnú ročnú prémiu. Do 31.12. vo všetkých pobočkách Slovenskej štátnej sporiteľne. Prvá stavebná sporiteľňa, základný kameň vašej budúcnosti. Tu v Alpách, v kryštáľovo čistom duchu, pramení to najlepšie mlieko, ktoré robí Milku takou jemnou. Milka svojou jemnosťou ťa láka, je najlepšie, čo môžeš mať. Vo svete Whirlpool existuje úsporná a na priestor nenáročná zhora plnená práčka. Zoberie si len toľko vody, koľko potrebuje. Vyperie rovnako dobre malé množstvo bielizne ako veľké. Šetrí čas a energiu. Objavíte s ňou krásu dokonale čistej bielizne. Práčka Whirlpool prináša kvalitu do života. Libres Bodyform. Nový tvar, nový pocit, nový životný štýl. Anatomicky tvarované vložky. Jediné na našom trhu. Úspešný správca fondov z Čiech prichádza s výnosným investičným fondom. Neprerobte na rozdelení republik. Uložte peniaze do akcií. Elektronický diář Casio má velký displej, velkou kapacitu a vestavěný spreadsheet kompatibilní k programu Lotus 123. Pro ty, jejichž čas je drahý, elektronický diář Casio. Príjemný dobrý večer pri sledovaní sobotnejších aktualít.